Každý človek, ktorý chce počuť Boží hlas, si potrebuje uvedomiť, že niekoľko spôsobov, akými Pán Boh hovorí. A o týchto spôsoboch si povieme v dnešnej časti zo série Počuť Boží hlas. Ako som už povedala na začiatku, Pán Boh má niekoľko spôsobov, povedzme také 3 alebo štyri, k tomu, ako k nám hovorí. A teda opäť, veďme, že keď chceme počuť Boží hlas, tak v prvom rade potrebujem zbúrať tento mýtus, že to zahrňa to, že Boh sa ozve z neba a že budeme ho vždy počuť ako audio. To je jeden z tých spôsobov a dovolím si tvrdiť, že je to ten najzriedkavejší. Čiže ak čakáte, že Boh k vám bude hovoriť, ako teraz mňa počujete hovoriť na toto video, tak je možné, že sa do konca života nedočkáte ale vedzme, že Boh hovorí k nám a môžeme ho počuť, ale to teda nie je väčšinou takýmto priamým audiálnym spôsobom. Ten prvý spôsob, akým Boh k nám hovorí, chce hovoriť a dovolím si tvrdiť, že je to ten jeden z najdôležitejších spôsobov, ktorý potrebujeme v prvom rade mať vo svojom živote a zároveň je to aj najjednoduchší spôsob, pretože nie je to nič mysteriózne, náročné a je to také ľahko uchopiteľné. A teda ten prvý spôsob, akým Pán Boh chce k nám hovoriť, je skrze svoje slovo. To znamená skrze Bibliu. To znamená, že ja čítam Bibliu a Boh skrze Bibliu ku mne hovorí. Pamätajme, že Božie slovo je veľmi dôležité na to, aby sme vedeli rozsudzovať, čo je pravda, čo nie je pravda. Lebo napríklad, keby sa nám aj ozval nejaký hlas z neba, Biblia hovorí o tom, že písané slovo je istejšie než akýkoľvek hlas z neba. Zároveň Biblia hovorí o rôznych ľuďoch, falošných kristoch, antikristoch, ktorí budú robiť veľké znamenia a divy a ak bude to možné, zvedú mnohých. Čo tým chcem povedať? Jednoducho na to, aby sme sa nenechali žiadnym hlasom ani žiadnym človekom zviesť, je kľúčové v prvom rade stávať na Biblii a skrze Božie slovo rozsudzovať všetko ostatné. Pretože pamätajme na to, že Duch Svety nikdy, alebo Boh, Duch Svety je Boh, ale chápeme sa, nikdy nepôjde proti svojmu slovu. A keď Biblia povie jedno, že toto napríklad je hriech a nikto dostane zjavenie, že toto nie je hriech, tak vedzme, že to zjavenie nebolo z Ducha Svetého. Pretože Božie slovo jasne hovorí, že tá daná vec je hriech. Dávam taký príklad. Čiže pamätajme teda na to, že Božie Slovo je kľúčové a teda ide tu o to vedieť čítať Bibliu tak, aby k nám hovorila. Naučiť sa meditovať nad Božím Slovom, to znamená čítať Bibliu s porozumením, premýšľať nad ňou. A teda toto je veľmi kľúčové. A samozrejme, na to, aby sme vôbec vedeli mať zjavenia z Biblie, potrebujeme sa znovu zrodiť, potrebujeme mať Ducha Svetého aktívne v sebe ktorý je našim učiteľom, ktorý nás chce uvázať do celej pravdy. Čiže pamätajme na to, že aby sme cez Bibliu počuli Boží hlas, potrebujeme mať zjavenia. A k tým zjaveniam sa dostaneme tak, že rozmýšľame nad slovom a je nám zjavené. A tie zjavenia spôsobujú to, že vlastne Boh k nám hovorí, že sa to dotýka nášho srdca. Druhý veľmi častý spôsob, akým Pán Boh k nám hovorí, je skrze svojho ducha. A to buď priamo k nám alebo skrze iných ľudí. Priamo k nám, skrze svojho ducha, môže byť e, tak, že máme istý pocit. Niekto to nazýva, že mám pocit, že to tak cítim, alebo niekto to dokonca volá, že svedomie. Pán Boh áno, hovorí k nám skrze svedomie. Dokonca Pán Boh týmto spôsobom hovorí aj k neveriacim ľuďom. Skrze ich svedomie. A to hovorí Biblia, že ľudí vlastne nakoniec bude súdiť ich svedomie. A či robili dobre, či robili zle. A to svedomie naozaj je Bohom orientované. To svedomie naozaj, keď je na poriadku, nie je zatvrdnuté, zašpinené ani nič podobné, tak to svedomie naozaj človeka usvedčuje z riechu. A teda Boh hovorí k nám skrze svedomie, skrze svojho ducha, skrze pocity. Tu, tu ale dávam fakt, že úvodzovky, pretože musíme rozlišovať pocity a vnímanie, že to nie je úplne to isté. Lebo človek môže niečo cítiť, ale to automaticky neznamená, že to je z Ducha Svetého, ale zároveň to môže byť z duše, alebo nemusí to byť z duše. Čiže vedzme, že pri tomto spôsobe, cez to vnímanie, musíme sa to naučiť doslova vedieť, rozlišovať, že kedy k nám hovorí Boh a kedy je to iba naša duša. Dobrá správa je, ďalší spôsob, ktorým pán k nám hovorí, je skrze našu dušu. To znamená, že áno, človek môže mať zrazu niečo, ak sa hovorí na srdci. A to môže byť presne Božie vedenie. Takisto človek môže mať nejaký pocit, alebo dokonca nejakú myšlienku. Vezme, že teda toto všetko môže byť ako demonické, môže to byť duševné, teda ľudské, ale môže to byť aj z Ducha svetého. Čiže pamätajme, že Pán Boh bude k nám hovoriť aj cez našu dušu. Naozaj vám môžem povedať, že za svoj život som poznala a poznám kopec ľudí, ktorí mi každú chvíľu povedali, toto mi dáva Pán, toto ma toto volá robiť a toto vnímam od Pána. Potom, ako sa hovorí, čas ukáže ovocie a potom človek čaká a vidí, že ovocie nikde. A je jasné, že to nepovedal pán, že tomu človeku to iba len tak prišlo na myseľ, len tak mu to prišlo na srdce a automaticky to nerozsudil, že to nie je od pána. Bral to, že to je od pána, lebo tak to má na srdci, ale nakoniec to nebolo od pána. Tu sa teda tým povedať, že Boží hlas sa treba do istej miery učiť počuť, pretože ho potrebujeme snaučiť rozlíšiť. Či teda ide o náš nejaký duševný výmysel, alebo práve naopak, že ho hovorí Boh k nám. A to isté platí áno aj pri myšlienkach. Boh chce k nám hovoriť aj skrze myšlienky. Mne nieraz sa stalo, že mi prišla nejaká myšlienka a ja som vedela, že to nie je moja myšlienka, lebo ja reálne som takto nerozmýšľa. Ba čo dokonca som možno mala také nastavenie vo svojom srdci, že ja niečo nechcem a tá myšlienka hovorila presne to, čo som nechcela. Že napríklad, dám jednoduchý príklad, bola som raz behať, modliť sa, to je taký môj často čas, kde sa modlím a mám komorku. A prišla mi do hlavy silná myšlienka, že Veronika, chcem, aby si sa presťahovala do Bratislavy. A v tej dobe som bývala v Piešťanoch. A to bolo presne niečo, čo by som určite nechcela urobiť. Niečo, nad čím som vôbec nerozmýšľala, ale to bola taká jasná, čistá, ak sa hovorí hlučná myšlienka, ja som vedela, že toto mi hovorí pán. Skratka, moje svedomie, moje vnútro, ja som to cítila, toto je od pána, táto myšlienka. A teda ja som vedela, že Boh ku mne prehovoril. A potom som niekde na videu, alebo tak hovorím, že Boh mi povedal, že sa mám presťahovať. A to bolo presne týmto spôsobom. Ale teda vecme, že to bola naozaj myšlienka od Boha, pretože Boh nám chce podsovať myšlienky. Ale opäť, Satan nám vie podsovať myšlienky, Boh nám vie podsovať myšlienky a zároveň my sami vieme a tvoríme myšlienky. Čiže to chcem iba povedať, že treba byť pritom opatrný a preto, ako som hovorila na začiatku, tým kľúčovým bodom, ako Boh chce k nám hovoriť, je skrze svoje slovo. Čiže keby, že mi príde, príde nejaká prevratná myšlienka, ktorá si protirečiť s Božím slovom, tak to nie je myšlienka od pána. Čiže naozaj treba veľmi rozlišovať. Keď sa ešte ale vrátim k tomu duchu, tak teda ďalší spôsob, ako Boh k nám skrze svojho ducha chce hovoriť, tak napríklad je aj skrze sny, skrze videnia. Možno sa vám niekedy stalo, že ste mali nejaký sen a... Skrátka vedeli ste, že wow, toto je sen od pána, alebo mali ste nejaký obraz, nejaké videnie, slovo poznania, slovo mudrosti. Takisto pán Boh k nám môže hovoriť práve cez modlitbu v jazykoch, cez výklad jazykov. Čiže vedzme, že toto sú spôsoby, ktorým pán Boh chce k nám hovoriť, zároveň nám môže hovoriť skrze svojho ducha, skrze iných ľudí. To znamená, iný človek nám dá výklad jazykov, nám dá prorocké slovo, alebo iný človek napríklad má nejakú kázeň, počúvame niečo a zrazu sa nás to dotkne a úplne vnímame, že wow, toto sa ma dotýka. Pán ku mne hovorí. Čiže tu chcem podotknúť, že Boh častokrát k nám hovorí práve týmito spôsobmi, že niečo počujeme, niečo vidíme a zrazu sa nás to dotýka že to doslova vnímame. Je to podobné aj ako pri tých duševných veciach, v smysle toho, že keď, a, možno sa vám to niekedy stalo, mne sa to občas deje, že idem niekde a niekde hrá nejaká svetská pesnička, ktorú nepočúvam ani nič podobné, ale zrazu v tej svetskej pesničke doslova ako keby Duch Svety mi zvýrazní jednu vetu a tá sa ma dotkne. A wow. A doslova vnímam, že Boh skrze tú jednu vetu hovorí do môjho života, do mojej situácie, alebo je to odpoved na nejakú otázku, ktorú som mala voči Pánovi. Čiže vedme, že Boh si vie aj tieto veci používať. Ale opäť všade platí princíp rozlíšovania, že všetko treba rozsudzovať. Jedna ešte extrémne dôležitá vec. Niekedy Boh môže byť doslova ticho. On je ticho preto, lebo nám už povedal, čo máme robiť. To sa napríklad mne stalo už niekoľkokrát v živote. Napríklad raz som sa pýtala Boha, že čo chceš, aby som robila, že nejaké povolanie, daj mi zjavenie, poslania pre teba. A mi povedal, jasne, rob YouTube. Tiež mi to prišlo ako taká, hla, taká hlučnejšia myšlienka do hlavy. Ale ja som vedela, že mm, toto nechcem robiť, to je blbosť, bože, to, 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 to nemyslíš vážne. A rok som to ignorovala. Ale preto som si to do, dovtedy som si to stále pamätala, že mi to stále hralo v tej hlave, ale hovorím, že nie, ja to nebudem robiť. A keď som sa vždy počas toho roka pýtala, že páne, čo chceš, tak človek by povedal, že Boh je ticho. Ale on nebol ticho, on mi povedal, len Veronika odmietla počúvať. No tak uh, už nemal na to, čo iné povedať, lebo už mi povedal. Len ja som nechcela to prijať, že to je to, čo mi vlastne hovorí. A potom už, keď som začala byť poslušná, respektíve keď mi to ešte potom raz uh, tak jasnejšie pripomenú, že už som ti to hovoril, rob YouTube, tak som začala robiť a ďalej pokračovala hovoriť, čo ďalej. Ale teda on už mi vlastne povedal. A teda toto môže byť dôvod, prečo nepočujete Boha, lebo už vám to povedal. Dokonca uh, sú isté prípady, kde Boh vám nebude hovoriť, pretože on už nám to všetkým povedal vo svojom slove. Hlavne pri veciach, ktoré sú jasno definované v Biblii, že je niečo Božia vola, nepýtajte sa Boha na to. Pretože je veľká šanca, že možno Boh vám o tom vôbec už nebude nič hovoriť na tú tému. Lebo jednoducho On nám to už povedal čierne na bielom vo svojom slove a tým, že sa ho to budete pýtať jeho názor ako keby jasné, že nezmení, ale on nebude niekedy fakt odpovedať na otázky, ktoré sú už zodpovedané. Či už je to napríklad základná otázka ako spasenie, že či Bože chceš, aby ten človek bol spasený a počul evanelium. To je jasná odpoveď, že áno, v Biblii sa to jasne píše, že to je Božia vola. Tak nečakajte na Božie vedenie, že budem hlasať iba evanelium vtedy, keď mi Boh povie komho. Boh chce každého. Alebo taká vec, že uzdravenie. Bože, chceš uzdraviť toho človeka? On chce každého uzdraviť, respektíve on už ho uzdravil, zaplatil svojimi ranami. Čiže vezme, že sú isté základné veci v Biblii definované, na ktoré v podstate sa nemáme čo pýtať pána, ale máme kona na základe jeho vôle. A potom áno, sú isté veci, hlavne už tie také naše, individuálne, konkrétne v životoch, na ktoré sa pýtame pána. A pán Boh skrze tieto rôzne spôsoby chce k nám hovoriť. Ale ako som povedala, tým spôsobom, že by vyslovene ste počuli hlas, je to veľmi zriedkavé. Takže koncentrujte sa na tieto predošlé spôsoby, ktoré som povedala, rozlíšujte, ale teda v prvom rade čítajte Božie slovo, majte zjavenia z Božieho slova a uvidíte, že Pán Boh za každým, keď budete čítať Bibliu, bude k vám hovoriť. A vlastne sa dostanete častokrát možno do takého bodu, že vlastne vy ani nepotrebujete iný spôsob, aby Boh k vám hovoril, lebo reálne, že vždy, keď čítate Bibliu, vždy vám Boh odpovie. Ja to tak mám veľmi často. Takže vás iba pozbudzujem opäť do študovania Božieho slova, lebo On chce vám hovoriť skrze svoje slovo. V ďalšej časti zo série Počuť Boží hlas budeme hovoriť o tom, aké sú dôvody, prečo človek nepočuje Boží hlas. A ak nechcete baviť vám toto video ušlo a nie ste prihlásení na odber tohto kanála, tak sa určite prihláste. Dovtedy čítajte Božie slovo, Pán Boh bude k vám cez neho hovoriť. Modlite sa, slúžte pánovi a pamätajte, Pán Ježiš Kristus je blízko a preto vykupujte čas. Pozdravujem vás svetým boskom.